2 dní, ako je kľud a 3., 4. a víkend ťahu. No víš, a my pracujúci, zase ani si 2 dní nemáme. Netáňa? A víkend ťahu. Jasné, a to si potom postupne to okolie a všetko zvykne na to, že niekto môže. A ten, čo môže, tak neustále si brnčí telefón a stále niekto niečo potrebuje, lebo ten človek môže. A ty, ja nemôžem tedy, ale myslíš si, že ty si tu zavesený na špagáte a ty môžeš si. No to ja vidím aj na Jakubovi, ja zaprším, že ten chodil do tej školy, lebo on môže pomôcť, ne? Môže niekoho odviesť, môže odviesť náklad, môže priviesť náklad, môže pomôcť robiť, všetko mi robí, že to je šikovný salát, nie? A ešte k tomu, keď premáčky každý, vieš, že vieš robiť všetko. Vieš, to sa píši, že zmára, že síry, že odvolá, že... Šaví! Neviem, jak mrza volá. Áno. To si sa myslí, že mám ryky s tým. Aj keď to bolo, ale ja neviem čo, tak si myslím, že... Nie, že som tu bol potrebný, ale keď som tu bol, ako... Ale tu sa teda už pátna, A tak ako vlastne zarába ona. Takú lacnú pracovnú silu. V takomto veku je len na oko. Keď ju poviem, toto nefunguje. Nie na to si vysiela na oko. Ťažko navolaj. Tak si navolaj, ona. Takú celú záležku ľudí sa to robia a nie, čo to stojí. Ahí de Carico.